Nech sa páči, cesta medzi Ohradzánmi a Baškovcami, okres Humenné. Myslím si, že aj kôň ťahajúci vozík by sa stáde bál ísť. Ale aj tak si myslím, že to nie sú asi najhoršia cesta na Slovensku. Je problém sa vyhnúť dieram. Možno, že keby som počul po poli, by som to robil lepšie. A teraz kade? Inak to je normálne, to není žiadna bočná cesta, ani to zádna cesta. Tadiaľ prosto chodia autobusy, ľudia do práce každý deň, hej. Kúpte si nové auto, určite si ho nerozbijete. Niekedy človek fakt nevie, kde to má obísť.